Vitajte v showroome gastromarket.sk v Bratislave. V dnešnom inštruktážnom videu vám ukážeme, ako správne vykonať regeneráciu manuálneho zmäkčovača vody. Zmäkčovač chráni vaše zariadenia, kávovary, konvektomaty či umývačky pred vodným kameňom. Aby však správne fungoval, je potrebné ho pravidelne regenerovať. Ako často? Ak je spotreba vody vysoká, regeneráciu vykonajte aspoň raz za 2 týždne. Pri nižšej spotrebe, napríklad ak je zmäkčovač napojený len na kávovar alebo konvektomat, postačí raz za mesiac. Krok 1. Zastavenie prívodu vody a odtlakovanie. Najprv zastavíme prívod vody. Vrchná hadica je prívod vody, spodná hadica je odvod vody do zariadenia. Otočíme vrchný ventil do polohy zatvorené. Voda teraz neprúdi do zmäkčovača ani z neho. Následne zmäkčovač otlakujeme. Vypustíme z neho prebytočný tlak vody cez hadičku napojenú na horný ventil. Až keď je nádoba otlakovaná, môžeme bezpečne otvoriť vrchné veko. Krok 2. Nasypanie soli. Otvoríme vrchné veko zmäkčovača. Vo vnútri nádoby zostáva voda. To je v poriadku, tak to má byť. Teraz nasypeme soľ. Množstvo solí závisí od veľkosti zmäkčovača. Pri 8 litrovom stačí kilo solí. Pri 12 litrovom dáme 1,5 kg a pri 16 litrovom 2 kg. Dôležité upozornenie. Používajte výhradne sypkú soľ, klasickú kuchynskú soľ, teda NaCl. Nikdy nepoužívajte tabletovú ani granulovanú soľ, pretože sa v nádobe nemusí správne rozpustiť. Ideálna je soľ bez jódu, no ak ju nezoženiete, bežná kuchynská soľ poslúži rovnako dobre. Krok 3. Zatvorenie veka. Po nasypaní soli vrátime veko späť a dotiahneme ho len jemne. Prílišné dotiahnutie by časom zničilo tesniacu gumičku. Silné doťahovanie nie je potrebné, tlak vody veko dotiahne sám. Krok 4. Preplachovanie. Preplachovaciu hadicu napojíme na spodný ventil a presmerujeme do odpadu, napríklad do umývadla. Otvoríme horný ventil prívodu vody do manuálneho zmäkčovača a necháme vodu voľne vytekať. Voda teraz prechádza cez zmäkčovač a vyplavuje soľ, ktorá sa rozpúšťa v živici. Vytekajúca voda je spočiatku slaná. Preplachovanie musí trvať minimálne 30 až 40 minút. Presne toľko, koľko potrebuje soľ na úplné rozpustenie. Jednoduchá kontrola. Ak vytekajúca voda už nie je slaná, proces je hotový. Krok 5. Ukončenie procesu. Po uplynutí času zatvoríme spodný ventil a vrátime ho do pôvodnej polohy. Preplachovaciu hadicu opäť napojíme na zariadenie a vrchný ventil otočíme do polohy otvorené, prívod vody je obnovený. A to je všetko. Regenerácia zmäkčovača vody je hotová a vaše zariadenie je opäť chránené pred vodným kameňom. Nezabudnite, pri vysokej spotrebe vody opakujte tento postup každé 2 týždne, pri nižšej spotrebe raz za mesiac. Náš odborne vyškolený personál je tu pre vás v showroome Gastromarket v pracovné dni od 8:30 do 17:00. Radi vám poradíme, aby vaša gastroprevádzka fungovala spoľahlivo a efektívne.